Každý rok si naša základná škola pripomína Deň Zeme. Tento rok sa niesol v znamení Recykluj a zachrán zem. Žiaci 1. stupňa pripravovali plagáty. Tretiaci pripravili plagát Recyklujeme a chránime zem. Rozprávku o odpadkoch zahrali žiaci 5. a 6. ročníka. Pripravili mladším žiakom hru o triedení živočíchov na našej planéte. Siedmaci pripravili triedenie batérií, vysvetlili mladším žiakom, prečo je potrebné triediť batérie a rôzne druhy elektroodpadu. Mladší žiaci si vyskúšali triedenie elektroodpadu. 8. si pripravili prezentácie o vzniku elektroodpade a o možnosti recyklácie elektroodpadov. Nakoniec sa mladší žiaci zahrali hry a vytriedili odpadky. Naša planéta je veľmi šťastná.